A keby si nevedel, čo je dobré, tak ti povieš, že Rebelská je najlepšie. Ako, keby si neveril, príď sa ma spýtať, ti poviem. Až speváčka je úplne najviac. A speváčka, úplne celá živá žena, fakt. Videl si ju niekedy spievať mŕtvého? Ani, ale ona je živá a spieva po piči, dobre. Asi po piči nie, niekedy aj pred pičom. Bratma, čo robíš? Počúvaj, speváčka Rebelská, akože úplne super. Rebelská, inak je najlepšia kapela na svete. Nie, na Slovensku. Možno, že aj na svete, ale musia dospieť, vieš. Ale oni keď nevedia, prídem sa ma spýtať a im povie, že Rebelská, chlapi, idete, niekedy aj ženy, vieš. Brácho, daj na to. Čo ti mám dať? Nedám, čo mi kúpili. Ale ja ti to neverím, daj takto, aha. Že ona mi dá, počuješ? Čau. Sextra, to je správna sextra, spevačka z Rebelská. Chápeš, nebrako? Nepoznáš ma, ale ja te poznám. A Rebelská, nábr, one. Neviem, čo odo mňa chce, môj deň nikde ma nepustí. Nemôžem Počúvam Rebelská! Veľmi dobre. Ďakujeme, brácho. Príbeh písaný na 100 dní.